Tohle je pořádný americký motor. Po otvorení kapoty nás upúta ten obrovský supercharger, na ktorom je štítok, ktorý nám hovorí, že je to hand-built a je tam aj podpis človeka, ktorý na tej assembly line ten motor zložil. Je to vlastne model od spoločnosti Eaton TVS R2650, ktorý dokáže z tej výrobnej linky natlačiť nejakých 760 koní. Pritom je tam nastavené nejakých 12 PSI, čo je okolo 0,9 baru. Tento supercharger je schopný tlačiť až na 20 a viac PSI, takže v kľude 1,5 baru. V celej škále tých otáčok ten supercharger je schopný tlačiť takéto množstvo vzduchu. Je schopné toto vozidlo alebo ten supercharger v nejakom aute mať v kľude cez 1000 koní. A krútiaci moment, ktorý tento supercharger v Mustangu dokáže dosiahnuť, je okolo nejakých 850 Nm. Takéto hodnoty poznáme z dieselových preplňovaných motorov o objemoch 3-4 litre. Väčšinu tohto torku, ktorý vlastne ten supercharger dokáže vyvinúť, je od nejakých 5000 otáčok až po úplnému vrcholu pri nejakých 7300 otáčkach, kedy cítite naozaj najsilnejší pull alebo záťah z toho motoru. To auto letí vyložene. To, ako si dal Ford naozaj záležať na tom, že obrandoval tento Mustang, že ide o nejaký špeciálny Mustang, teda GT500. Ten štítok na tom supercharger je naozaj decentný a vyzerá super. Myslím, že je tam podpis aj toho daného pracovníka, ktorý ten motor zložil. A je tam ešte pekne napísané, že hand built with pride, čo je také pekné americké. Myslím si, že je to u takýchto exkluzívnych aut taký pekný doplnok, že si to človek tak považuje, že ten motor nebol sériovo kde si nabuchaný nejakými strojmi, ale naozaj vyrobený technikmi, s rukami a tak, aby nám robil radosť.